Ahoj. Ak máš chuť pozrieť sa na to, ako to u nás na škole funguje, veľmi radi ťa uvidíme na Dni otvorených dverí tu na našom gymnáziu. Môžeš si skúsiť napríklad pokusy v našom chemickom laboratóriu. Pokusy si môžete vyskúšať aj v našej fyzikálnej učebni. Niečo si zahryznúť v našom bufete. Porozprávať sa s našimi učiteľmi, žiakmi a mnoho ďalšieho. A kedy to vlastne bude? V piatok 13. decembra od 8:30 do 16:00. Tešíme sa na teba.